Vy keď ste dvaja, tak si niečo prehádzujete? Už pri pohľade som vedel, že to bude blbosť. Na aké povolanie si myslel, keďže čo by z toho vyšlo? Vlasy si prehádzujú. Podľaňme tomu, že hoď mi to. Aj takto. Tak lebo on je hore a druhý je dole. Prosím ťa, hoď mi to, hádžem ti to.